Čiže naša otázka, alebo naša téma je, prečo je Biblia Božie slovo. To je asi dosť dôležitá otázka, keďže všetci v ňu veríme a na ňu sa spoliehame a vlastne celú našu budúcnosť sme vsadili na to, že Biblia je Božie slovo. Čo je dosť teda ako veľký krok. A otázka je, ako to vieme? Čo je dôkazom pre nás? Alebo čo je tým faktom, ktorý nás tom usvedčuje? Ktorý spôsobuje to, že neuverili sme nejakým babským rečiam alebo babským bajkám, ako hovorí jeden z písateľov Biblie, ale že sme naozaj uverili Božiemu slovu. Neviem, či ste sa stretli už s ľuďmi, ktorí sa vás pýtali, že ako vieš, že Biblia je Božie slovo? Ako vieš, že to, čo tvrdíš, je naozaj pravda? A ako keď som uveril, tak vtedy boli ešte trošku iné doby, nebol internet a človek mal trošku také zložitejšie podmienky, nevedel si rôzne veci naštudovať. A na začiatku toto nás veľmi trápilo, keď sme sa stretávali s ľuďmi, keď sme svedčili, tak vždy prišla otázka na to, dobre, ale prečo Biblia je práve to Božie slovo? Prečo to nie je Korán? Prečo to nie sú Védy? Prečo to nie je Nostradámové nejaké texty? Prečo sú to mormonská Biblia? Prečo nie je Božie slovo? Prečo jehovistická Biblia nie je Božie slovo, ale práve akurát tá tvoja Biblia? Prečo ona je tým Božím slovom? Prečo ona je tou pravdou? Prečo na ňu sa odvolávame? A čo nám dáva tú istotu? Možno, že ste sa ešte nad tým takto nezamýšľali, alebo ešte ste nevideli to z tohto svetla, ale naše životy prechádzajú rôznymi skúškami. A ak sme ešte neboli konfrontovaní s touto otázkou, tak určite príde čas, kedy budeme. A keď pôjdeme do Lukáša 22. kapitoly, tak tam vlastne nám Ježiš ukazuje, ako to vyzerá za scénou, že čo sa odohráva. Lukáš 22. kapitola, 31. verš. Viete, keď poviete, že Biblia je Božie slovo, lebo Biblia to hovorí, tak ako väčšina ľudí vám asi neuverí, keď takto budete argumentovať. Treba niečo rukolapné mať, aby človek naozaj mal dôkaz alebo mal nejaký argument. A k tomu sa dostaneme teda. Čiže 31. verš hovorí: A Pán povedal, Šimone, hľa Satan si vás vyžiadal, aby vás preosial ako pšenicu. Ale ja som prosil za teba, že by nezašla tvoja viera a ty, keď sa raz obrátiš, utvrdzuj svojich bratov. Čiže vidíme, že je tu nejaký boj, je tu nejaký zápas, ktorý je v neviditeľnom svete, že prichádza diabol, prichádza nepriateľ, aby nás preosial, aby preskúšal našu vieru, aby preskúšal naše životy, aby sa naozaj ukázalo, čo je v našom srdci, čomu veríme. Či veríme to, že niekde sme počuli, že Biblia je Božie slovo, alebo či naozaj sami sme si zdali tú námahu, nejako preskúšali Božie slovo, preskúmali Božie slovo, hľadali otázky alebo respektíve odpovede v Biblii alebo na modlitbe a či sme niečo našli. A keď si pamätáte, tak človek padol do hriechu tým, že nevedel vlastne vyargumentovať nejako Boží príkaz. Prišiel had a opýtal sa aj vy, naozaj toto Boh povedal a áno, tak toto niečo povedal. Hej. A potom Satan prišiel do ofenzívy, lebo videl, že nebola si až taká istá a povedal, ne, to určite toto nepovedal, alebo respektíve určite to nie je pravda, určite vám to nejako zatajil. Keby dneska sa to odohralo, tak by sme videli, že prišiel a povedal mu, opýtal sa, že predsa neveríš tomu, však to sú len nejaké židovské legendy, predsa Eva nevie, že tvoja mama bola opica, toto není pravda, čo hovorí Božie slovo, ale niečo takéto sa odohralo, Eva začala pochybovať, nevedela, čomu má veriť a potom vlastne bola zvedená. A takisto tieto situácie sa opakujú v našom živote. Prichádzajú skúšky, prichádzajú situácie, kedy musíme vedieť, na čom stojíme. A Ježiš hovorí, že ten, kto počuje jeho slovo a činí ho, je ten, ktorý stavia ten dom na skale, ktorý keď príde búrka, tak nespadne. Čiže otázka nie je to, či príde búrka, otázka je, či tvoj dom obstojí. To je vlastne otázka, či tvoja viera obstojí, či tvoje presvedčenie obstojí, pretože pochybnosť príde tlak, príde rôzne iné veci, ktoré nás preskúšajú a človek začne pochybovať. A priznám sa, že na začiatku akorát s týmto som mal problémy, že sme to nevedeli tak vyriešiť a tak sme sa vždy potom dohodli na takom riešení. Biblia sa nedá dokázať, skrátka každý tomu musí veriť a každý, ako je to postoj srdca a nedá sa to nejako dokázať. Ale to nie je pravda a za chvíľku si to pozrieme, že trošku ináč to je. To, aby sme porozumeli, že musíme mať nielen nejakú známosť, a teraz ja nehovorím len o poznaní a nejakej vedomosti informácií, ale takisto aj nejaký zážitok. Pretože ak Biblia je Božie slovo, tak potom to, čo tvrdí, sa musí prejavovať v živote. Čiže tá naša viera musí mať duálnu podstatu, musí tam byť jednak Božie slovo a potom praktická skúsenosť, praktické osobné svedectvo. A vtedy, keď sú obidve tieto časti v rovnováhe, naša viera môže fungovať. No.
Takže prvý argument je teda tá, že viera vychádza z Božieho slova, že viera je postavená na Božom slove. Čiže keď chceme zodpovedať túto otázku, tak musíme ju zodpovedať Božím slovom. Nemôžeme ju zodpovedať nejakými vonkajšími vecami, vonkajšími tvrdeniami, lebo žiadne iné slovo nemá moc vypôsobiť v ľudskom slove a v ľudskom srdci vieru, len Božie slovo to môže vypôsobiť. Niekedy sa hovorí, že viera je to, že keď vidíš stoličku, tak vieš, že keď si na ňu sadneš, tak to udrží. Ale toto nie je biblická viera. Toto nie je viera, ktorá vychádza z Biblie alebo z Božieho slova, ktorá je inšpirovaná s Bohom. To je nejaká vlastne empirická skúsenosť. Vieme, že máme odhad, že no, to ma udrží. Ale nie je to tá biblická viera. Biblická viera je o tom, že človek sa zjednotí s Božím slovom, že príde do súladu s tou nebeskou realitou a tá vlastne dá potom moc, aby v človeku povstala viera, aby povstala v ľudskom srdci a takáto viera je naozaj večná a vychádza z Boha. A ako sme hovorili, prichádzajú obdobia rôznych neistot, krízy viery, možno už ste si tým prešli mnohí, že ste nevedeli čo aj ako a začali ste pochybovať a prichádzajú sklamania, alebo si zapnete v televízii nejaký program, a ak ste sledovali, tak asi pred 2 mesiacmi sa objavila taká správa, že sa našiel nejaký zvitok, ktorý tvrdí, že Ježiš mal nejaký vzťah s Máriou a jedno s druhým. To poznáte už asi aj v Da Vinciho kóde, ste to počuli aj jedno s druhým. Ale teraz to prišlo ako tak, že sa našiel nejaký papírus, nejaký zvitok dávny, ktorý akože hovorí túto informáciu. A keď to človek takto počuje a nie je zakotvený v Božom slove, nevie vlastne ako vzniklo Božie slovo, alebo ako sa vytvorilo, tak potom človek začne mať také pochybnosti, no počkaj, a potom možno je viacero nejakých kníh, a potom rôzni ľudia začnú hovoriť, áno, je viacero kníh a vieš to, oni sa stretli v 3. storočí a oni sa dohodli, že niektoré knihy nedajú do Biblie, lebo to sa nejako bolo v rozpore s ich presvedčením, ale v skutočnosti sú viaceré knihy. A tam je dôležité vedieť takisto, že toto nie je taká pravda, že ono nerozhodlo sa v 3. storočí, čo bude v Biblii alebo čo nebude v Biblii, ale že od počiatku už boli nejaké texty a prvé kritérium bolo to, keď sa napríklad vytvárala nová zmluva, že tí, ktorí sú uvedení ako autori týchto kníh, naozaj museli byť pisármi. Lebo vo svete existujú rôzne evanjelia Tomáša, evanjelia Petra, zjavenia Filipa, neviem čo všetko možné, ale nikto z týchto kníh vlastne nevytvoril to slovo. Čiže my potrebujeme vedieť, že to, čo je v Biblii, je tam od počiatku a nie je to, že niekto to v 3. storočí prefiltroval alebo niekto to zmenil, ale to, čo máme, je isté slovo, ktoré je založené na pravde. A preto, keď počujeme tieto rôzne veci, ktoré vlastne prichádzajú, aby spochybnili našu vieru, tak potrebujeme vedieť na nich odpoveď. Poďme do Petrovho listu. Tu nám Peter dáva takú výzvu. 1. Petrov list, 3. kapitola. Môžeme ísť od 15. verša, ale posvedzujte Pána Boha vo svojich srdciach a buďte vždycky hotoví zodpovedať sa každému, kto žiada od vás počet o nádeji, ktorá je vo vás krotkosťou, tichosťou a bázňou. Čiže ty a ja máme takú výzvu, Peter nám dá výzvu alebo Božie slovo, aby sme vedeli zodpovedať sa každému človeku, alebo aby sme vedeli argumentovať aj s ľuďmi, keď dávajú nejaké otázky, keď dávajú nejaké tvrdenia, aby sme vedeli na to reagovať. A samozrejme, nikto z nás nie je dokonalý a nevie odpovedať na všetko a ani nie je potrebné, ale je dôležité, aby sme vedeli nejako podoprieť našu vieru, aby sme vedeli argumentovať našu vieru, prečo veríme v to, že naozaj Biblia je Božie slovo. Nedávno, alebo už pred rokom asi to bolo, som počul jednu zaujímavú štatistiku, že v kresťanských rodinách, čo vyrastajú deti, tak vlastne v detstve sú väčšina z nich ako poslušná, sú kresťania, ale potom príde určité štádium a tam vtedy najväčšie percento detí vlastne sa odkloní od viery, keď sa dostanú na vysokú školu, dostanú sa do prostredia, kde ich viera skúšaná, kedy ich viera vlastne zakúša rôzne pochybnosti, rôzne skúšky a nevedia zrazu títo ľudia argumentovať nejako Božím slovom, pretože dostali vlastne takú prefiltrovanú vieru od svojich rodičov a sami si vlastne nedali tú námahu, aby sa pohrabali v Božom slove a zistili, prečo vlastne sú veci tak, ako sú, prečo naozaj je Biblia Božie slovo. A aby sme sa trošku posunuli, tak si najprv skúsme zodpovedať, čo je účel Biblie. Hej? Prečo je nám vlastne daná Biblia? Neviem, či ste nad tým rozmýšľali, že prečo nám Boh dal svoje slovo. Nalistujte si 2. Timotea 3, 16, 17, ako to vidíte. Tak nedal som to tam na to, aby ste to nemuseli hľadať, ale aby ste to videli, pretože nejaké veci odtiaľ budeme vypichovať. Keď si dáte do Google alebo niekde účel Biblie, tak mnohokrát vám vypluje práve tieto 2 verše, pretože to je také dobré. Ale poviem, že toto je časť B, že ten
pravý účel Biblie sa skrýva trošku predtým, ale prečítajme si tieto dva verše. Každé slovo vdýchnuté v Bohom je užitočné na vynaučovanie, karhanie, naprávanie, na výchovné kázanie spravodlivosti, aby bol človek dokonalý, ku každému dobrému skutku pripravený. Čiže hneď prvé tvrdenie je to, že písma Božieho slova sú vdýchnuté Bohom. Pavol nehovorí, že sú to nejaké zbierky židovských mudrcov alebo nejaké veci, ktoré vyskúmali Židia dávno, ale hneď ukazuje, že pravým autorom Biblie je Boh. Pravým autorom, v tomto prípade teda starej zmluvy, je samotný Boh. On je ten, ktorý si použil alebo vdýchol svoje slovo skrze ľudí a dal ho za určitým zámerom, aby človek bol pripravený k Božiemu dielu, aby človek bol pripravený na Božiu prácu. Avšak toto je, ako hovorím, až bod B. Bod A je 2 verše predtým, kde Pavol píše, ale ty zostávaj v tom, čomu si sa naučil a o čom si sa presvedčil, vediac, od koho si sa naučil, a že od detinstva znáš sväté písma, ktoré ťa môžu učiniť múdrym na spasenie skrze vieru v Kristu Ježišovi. Čiže ak mám povedať, čo je cieľ Biblie, tak cieľ Biblie je učiniť človeka múdrym na spasenie skrze vieru v Kristu Ježišovi. Toto je účel Božieho slova, aby ľudia mohli byť spasení, aby ľudia porozumeli, že len v Kristovi Ježišovi je spasenie. Čiže neverte nikomu, keď vám povie, že ale tak je veľa ciest k Bohu, však aj Biblia hovorí. Ne, Biblia jasne hovorí, že je len jedna cesta k Bohu a tá je v Kristu Ježišovi. Nikto iný nie je tou cestou k Bohu. A toto je ten krok A, že človek sa musí znovu zrodiť, musí sa obrátiť a potom prichádza vlastne tá časť B, že človek príjma Božie slovo, človek je formovaný Božím slovom, jeho charakter sa mení, aby mohol byť Bohom použitý na Božie dielo. Čiže nie je to len samotné vykúpenie, ktoré je obsahom Božieho slova, ale takisto aj posvetenie, ten ďalší kresťanský život, ďalší kresťanský rast, ktorý je v Kristovi Ježišovi. Čiže keď máme cieľ Biblie, tak vieme už povedať teraz, že Biblia nie je vedecká kniha, Biblia nie je spoločenská kniha, Biblia nie je nejaká kniha o ekonómii alebo nejakých iných veciach, ako mnohokrát by sme ju chceli použiť, ale Biblia je knihou spásy, Biblia je knihou spasenia. A toto si treba uvedomiť. Čiže jej hlavnou témou nie je to, aby nám dala letopočet, kedy začal svet, alebo letopočet, kedy svet skončí, alebo letopočet druhého príchodu Pána. Jej hlavnou úlohou je to, aby tebe dala možnosť alebo ukázala cestu, že v Kristu Ježišovi je spasenie. A keď si uveril, keď si v Neho uveril, tak aby si prijímal Božie slovo, aby si prijímal učenia Božieho slova, aby si bol pripravený k Božiemu dielu, pretože Boh chce skrze teba spracovať. Nie len spasiť ťa chce, ale chce sa takisto použiť a chce skrze teba konať. No a teraz prejdime k samotnej tej pravdivosti Biblie. Myslím si, že ideálna stať na to je 2. Peter 1, 16, 21. To som na schválne vypísal, aby ste si to museli nalistovať. Čiže druhý list Petra, 1. kapitola. Tu, keď som hovoril teda, že naša viera má dvojitú podstatu alebo duálnu podstatu, tak tu na to Peter sám vlastne dáva, z tohto som tu vlastne aj tak vyšiel z tohto verša, alebo z tejto state. Čiže od 16. verša píše: Lebo sme neišli za chytrácky vymyslenými bajkami, keď sme vám oznámili moc a príchod nášho Pána Ježiša Krista, ale ako takí, ktorí sme boli očitými svedkami jeho veličenstva, lebo dostanúc od Boha Otca česť a slávu, keď zniesla sa na neho velebná sláva a jeho taký hlas: Toto je ten môj milovaný syn, v ktorom sa mne zalúbilo. A ten hlas, ktorý sa zniesol z neba, sme my počuli, keď sme s ním boli na tom svetom vrchu. Čiže tu na Peter hovorí o svojej skúsenosti, že neišli za nejakými bajkami, za nejakým tajomným zjavením, ktorý niekto prijal v jaskyni, ale že sami videli Ježiša Krista medzi nimi chodiť, sami videli, ako činil divy zázraky, ako vlastne pôsobil ako Mesiáš, ako Kristus. A počuli, ako aj Boží hlas vlastne k nemu prehovoril. Ale tam sa Peter nezastavil, pretože možno nie všetci, ktorým písal, mali taký istý zážitok. Niektorí áno, pretože veľa ľudí začalo Ježišovú službu, ale niektorí nie, takže im píše potom vlastne tú druhú časť od 19. verša. Aj my máme pevnejšie slovo prorocké a dobre robíte, že máte na obrátený svoj pozor ako na sviecu svietiacu na šerom mieste, dokiaľ by sa nerozvidnel deň a nevzýšla dennica vo vašich srdciach. Vediac najprv to, že niektoré proroctvo písma nedieje sa z vlastného rozlúštenia budúcnosti, lebo nikdy nebolo proroctvo vynesené vôľou človeka, ale Svätým Duchom sú znesení, hovorili svätí Boží ľudia. Čiže tu nás zase hovorí Peter, že dobre, možno ste to nezažili, nevideli ste, neboli ste na tom vrchu premenenia, keď zaznel Boží hlas, možno ste neboli ani, keď Ježiš bol pokrstený, keď zaznel ten Boží hlas,
alebo potom v Jeruzaleme krátko pred smrťou, tak vlastne vy máte ešte niečo iné, s čím si to môžete skontrolovať. Máte proroctva starej zmluvy, máte slová prorokov, ktoré zase Peter hovorí, že nie sú slovami ľudí alebo ľuďmi nejakými zostrojenými konšpiráciami a machináciami, ale že sa diali skrze Božie slovo, že Duchom Svätým boli tí ľudia vedení a preto vedeli dopredu povedať vlastne, alebo predpovedať detaily Ježišovho života. A na to Peter hovorí, pozrite sa, prečítajte si to a vidíte, že v Ježišovi Kristovi sa to naplnilo. A tam na to sa ťažko dá odpovedať, lebo ako vieš predpovedať dopredu stáročia niekoho života, detaily niekoho života? Nedá sa to, je to absolútne nemožné, lebo Biblia nemá nejakú odchýlku, že 90% sa podarilo, 90% ako Ježiš naplnil a tak tých 10% to je nejaká štatistická chyba, to sa zaokrúhli. Ne, Biblia má 100% úspešnosť. 100% proroctiev, ktoré boli o prvom príchode Ježiša Krista, ich asi 300, tak tie sa naplnili presne tak, ako boli predpovedané. A jednoducho tam Peter hovorí, že tak toto je isté slovo, toto je istota, ktorú máme, že nie sú to nejaké bajky, ale naozaj je to predpovedané Božie slovo, ktoré sa naplnilo. Čiže ak by sme mali na základe týchto slov nejako formulovať nejaké požiadavky, ktoré by Biblia ako Božie slovo malo spĺňať, tak ja som dal takéto 4, že mala by byť vedecky a inak obsahovo správna, aj keď teda nie je vedeckou knihou, musí byť vo svojich tvrdeniach správna a presná. To je jeden z argumentov, ktorý možno od ľudí počujete, ale Biblia hovorí, že Zem je plochá, tak je to celé nezmysel. Ale Biblia nikde nehovorí napríklad, že Zem je plochá. Biblia nikde nehovorí, že je Zem nejaká doska, ktorá je nesená na chrbte korytnačky alebo slona alebo niečo také. Alebo nejaké iné mystické knihy. Vidíte, že sa odlišujú od skutočnosti, ale Biblia nič z tohto nehovorí. Dokonca Biblia, alebo sú takí autori, ktorí keď Biblia píše o okruhu Zeme, tak hovoria, že vlastne pôvodný židovský výraz vlastne má trojrozmerový charakter, že to nehovorí o okruhu, ale o gulatosti Zeme. Čiže napríklad už to vlastne nejako predpovedá, alebo rôzne iné veci. Teraz nebudeme skúmať toto prvé tvrdenie, to si môžete doma nejako na internete, uvidíte naozaj, že dokonca sú vedci, ktorí na základe Biblie došli k nejakým poznatkom. Že tam získali ten impuls alebo nejakú vec, ktorá ich viedla k objavom. Mne sa tak vybavuje, bol jeden americký kartograf, myslím, že v 19. storočí, oceánsky kartograf, a on si čítal v Žalmoch a v Jobovi o nejakých cestách mora, že more má nejaké cesty, že more má nejaké trasy. Na základe toho vlastne on ako prvý začal robiť mapy morských prúdov a zišiel na to, že naozaj, že v mori sú určité prúdy, že má more nejaké cesty, ktorými chodí, má nejaký smer, ktorým sa vydáva nejaké cesty, ktoré nasleduje a on vlastne je zakladateľ americkej oceánografie. Teraz si meno nespomeniem, myslím, že Mori, alebo nejako tak sa volá a po ňom je vlastne aj nazvané najznámejšie americké vodný inštitút alebo nejaká taká organizácia. To je jeden príklad, ale takisto sú druhé. A do toho moc nechcem ísť, lebo sú dokonca aj v súčasnosti nejakí vedci, ktorí niečo našli v Biblii a ešte to nevedia preukázať a tak je zaujímavé, či sa im to podarí. A teraz poviem len tak ako na okraj. S Einsteinom spolu bol jeden atomový fyzik, ktorý prišiel vo svojom čase s takou bizarnou teóriou, vlastne prišiel a začal tvrdiť, on nebol kresťan, že vlastne Zem a hmota a celé stvorenie je elektromagnetická simulácia. Že hmota ako taká vlastne nie je reálna alebo taká všemocná, ako materialisti tvrdia, ale že je len prejavom niečoho iného, je len nejakým prejavom nejakého pozadia, nejakého sveta, ktorý je za hranicami nášho sveta. Samozrejme ho vysmiali, ale tak nejako, keď sa venujete jadrovej fyzike, tak vidíte, že nejak takto to vyzerá, že vlastne hmota samotná nie je hmota, ale je len nejaká elektromagnetická simulácia a je vlastne nejakým vlnením a nikto nevie, že odkiaľ to vlnenie pochádza, odkiaľ tá samotná hmota prichádza. Ale to nebudeme sa teraz tomu venovať, ale každopádne Biblia hovorí, že je tu ten duchovný svet, je tu nejaký svet, alebo respektíve, že je tu Ježiš Kristus, ktorý nielen svojím slovom všetko učinil, ale svojím slovom drží všetko pokope. Čiže prídem okamih, keď Ježiš Kristus prestane svet držať pokope, kedy vyťahne tú zásuvku a vtedy tí, ktorí hovoria, že ale hmota je všemohúca, hmota sama nejako má schopnosť sa objaviť a vzniknúť, tak zrazu uvidia, že to tak nie je. Že je tu niekto, kto tú hmotu udržuje, že je tu niekto, kto tú hmotu generuje, kto ju vysiela a kto ju vlastne udržuje pohromade. A to je to, čo nám hovorí Biblia, aby sme sa nezamerávali na tie veci, ktoré sú viditeľné, pretože sú dočasné, ale na tie večné, na toho Pána. Lebo príde taký okamih, kedy človek zomrie, opustí túto zem a zrazu precitne a zrazu sa mu otvorí nová dimenzia a
bude prekvapený, že čo? Je niečo viac ako tento svet? Však tak, toľko som sa moril, toľko som vystával, toľko som nadčasov spravil, rodinu som zanedbal a zrazu nič. Všetko je preč a človek stojí pred Kristom a hľadí do jeho očí a nevie, čo má zrazu povedať. Tak to je veľká tragédia života, si myslím, keď človek na toto nie je pripravený. Preto kážeme Božie slovo, hovoríme Božie slovo, pretože vieme, že tento moment sa blíži v živote každého jedného z nás a určite nikto z nás nechce počuť, že chodte odo mňa preč, činite teda neprávosti, nepoznám vás, ale chceme počuť dobrý, verný sluha, ty si môj, za teba som zaplatil a pre teba som prichystal túto ten príbytok a budeš so mnou na veky vekov. Dobre, čiže druhý argument, čiže Biblia by mala vedieť predvídať nejaký vedecký pokrok a mala by byť nadčasová. Čiže mala by mať také nejaké tvrdenia, nejaké veci, ktoré nevychádzajú z nejakej skúsenosti svojho autora, že vidí, že tak dneska chodíme na koňoch, tak teraz aj o 1 000 000 rokov ľudia budú chodiť na koňoch, lebo na čom inom by chodili. Ale jeho proroctvá obsahujú určité tvrdenia, určité segmenty, ktoré sú pre jeho dobu nepochopiteľné. Napríklad, keď si pamätáte, tak Daniel hovorí, keď videl určité videnia, tak že nevedel to popísať. Nevedel, čo vidí vlastne, lebo neexistovali slova v jeho dobe, ktoré by to vedeli popísať a možno ani v našej dobe nie sú. Čiže toto je zase ďalší element Biblie. A napríklad je jedna predpoveď, kde Ježiš hovorí, že keď uvidíte ohavnosť spustošenia, alebo respektíve, že bude viditeľná ohavnosť spustošenia v Jeruzaleme, keď sa udeje. A ona sa udeje v svätyni svätých. A teraz je nemožné, aby človek to fyzicky videl, nie ešte, aby 12 miliárd alebo koľko ľudí vošlo do svätyne svätých a videlo tam ohavnosť spustošenia, ale musí byť nejaká technológia, musí byť nejaký prostriedok, ako je možné, že všetci ľudia na zemi to uvidia. A to bolo v dobách evanjelia nemožné, lebo vtedy rýchlosť informácií sa nešírila rýchlosťou svetla a rýchlosťou koňa. Takže tak ako išiel rýchlo kvon, tak sa šírili informácie a rýchlejšie to nevedeli. Ale tu na Ján hovorí o niečom inom, že hneď okamihu celý svet to uvidí, celý svet to pozná, tým vlastne prekračuje tú svoju dobu. Ale ani tomuto sa až tak nebudeme venovať. Tretí bod, Biblia ako Božie slovo by malo mať textovú skladbu alebo architektúru, ktorá tvorí jeden vzájomný prepojený systém, ktorý nezaznamenáva ľudskú múdrosť, ale niečo viac. Čiže Biblia by mala v úvodzovkách obsahovať nejaké otlačky prstov Ducha Svätého. Malo by tam byť jeho nejaké smajlíky alebo niečo, čo nám zanechal, ktoré... tak to ešte, aby sme si uvedomili, Bibliu nenapísal jeden človek. Neviem, či ste o tom vedeli, že Bibliu nenapísal jeden človek, ale zhruba 40 ľudí a oni žili v priestore nejakých 1500 rokov, čiže oni sa nepoznali jednak, boli z rôznych pozadí, z rôznych... Niektorí boli dokonca aj z Izraela, niektorí dokonca neboli z Izraela. Napríklad aj jeden taký despota napísal jednu kapitolu v Biblie Nabuchodonosor, neviem, či o tom viete. To je dosť prekvapivé, lebo to je také, ako keby Hitler napísal nejakú jednu kapitolu nejakej Biblie, tak to by bolo ako dosť veľká vec, ale vidíme, že aj jeho Boh si vedel použiť. A predsa tým, že každý mal nejaký špecifikum, tak Biblia tvorí jeden spoločný celok. Tvorí jedno kontinuum alebo jednu knihu, dokonca nemám rád ani keď sa povie, že Biblia sú dve knihy, Nová a Stará zmluva, pretože Biblia je jedna kniha. Je to jedno posolstvo od jedného autora a tým autorom nie je Lukáš, tým autorom nie je Pavol alebo Izaiáš, ale tým autorom je Duch Svätý. A preto by sme mali vidieť jeho autorstvo na stránkach Biblie. A štvrtá vec, tak vlastne to už, čo hovoril aj Peter, čiže by Biblia mala obsahovať proroctvá, ktoré predvídajú budúce veci. To je svedectvo o jej teda mimočasovom autorstve a nadpozemskom pôvode. A ako hovorím, čiže dnes sa budeme venovať prevažne bodu číslo 3 a 4. A našim cieľom je nájsť teda alebo potvrdiť dôkazy, ktoré svedčia o tom, že Biblia je jeden systém, ktorý obsahuje údaje, ktoré presahujú hranice ľudskej múdrosti a vedomosti, čo svedčí o skutočnosti, že je autorom je bytosť, ktorá okolo 1500 rokov inšpirovala písateľov biblických textov a zjavovala im vopred to, čo sa ešte len stane. A tou bytosťou je Duch Svätý, ako hovorí Pavol aj Peter. Poďme najprv do Genesis 5. kapitoly. To je jedna z tých napínavých kapitol, ktoré preskakujete, keď čítate Bibliu, lebo je asi tak zaujímavá ako telefónny zoznam Tel Avivu. Ale predsa každé slovo, ktoré je vdýchnuté Bohom, má moc. A to, že my nevidíme za tým slovom niečo, neznamená, že za tým slovom nič nie je. Dobre, nebudem čítať celú kapitolu, aby ste nezaspali, ale prečítam len pár veršov, aby ste získali teda predstavu, o čom je táto kapitola. Čiže Genesis 1. Mojžišova 5. kapitola. Čiže toto je kniha rodov Adamových. V deň, v ktorý utvoril Boh Adama, učinil ho na podobu Boha. Muža a ženu ich stvoril a požehnal ich a nazval ich meno Adam. Čiže vidíte, že muž a žena dostali spoločné meno Adam. Sice potom oni
Adam žil 130 rokov a splodil syna na svoju podobu. Vidíte, že syn Adama už nie je na podobu Božiu, ale na podobu Adama napríklad. Lebo človek nevie vytvoriť podobu Boha. Vie vytvoriť len svoju vlastnú podobu. A nazval jeho meno Sét. A bolo dní Adamových po splodení Séta 800 rokov a splodil synov a dcéry. A stačí toto, nemusíme tu ďalej čítať. To, čo nasleduje v nasledujúcich veršoch, alebo v celej kapitole je chronológia ale teda presne 10 ľudí, ktorí sú, 9 z nich je teda potomkov Adama. A sú v tom poradí Adam, Sét, Énoš, Kenan, Mahalel, Jared, Enoch, Matuzalem, Lámech, Noach. Toto na chvíľu tam preč a dávam zákernú otázku, kto je najstarší človek v Biblii? Matuzalem. Dobre, Matuzalem je najstarší človek v Biblii, ale predsa zomrel skôr ako jeho otec. Ako je to možné? Lebo jeho otec bol Enoch, áno, presne tak. A Enoch nezomrel, ale bol vytrhnutý, takže tak vlastne. Dobre, ale aby sme si prešli, o Enochovi Biblia veľa nehovorí, ale to, čo hovorí, neviem, či ste si to uvedomili, ale hovorí o jednom zlome, ktorý ako keby sa udial v jeho živote. 21. verš môžeme. A Enoch žil 65 rokov a splodil Matuzalema. A Enoch chodil s Bohom po splodení Matuzalema 300 rokov. Stačí potiaľto. Čiže keď ste si všimli, tak Biblia nehovorí, že Enoch chodil od detstva s Bohom, ale že až od splodenia Matuzalema. Že niečo sa stalo pri splodení Matuzalema, čo spôsobilo to, že Enoch začal chodiť s Bohom. Že Enoch začal nasledovať Hospodina. Nevieme čo, hej, keď by sme chceli vedieť, ale nápovedou je meno Matuzalem. Matuzalem sa skladá z dvoch slov a v preklade to znamená niečo také, ako že jeho smrť prinesie niečo. Čiže to je také pekné meno, ktoré radi dávame svojim deťom, že jeho smrť prinesie niečo. A ak ste si niekedy robili nejakú chronológiu Biblie, tak zistíte, že v roku, kedy zomrel Matuzalem, prišla potopa. Čiže jeho smrť priniesla potopu, odštartovala potopu. A toto zrejme posolstvo, aspoň ja si to tak predstavujem, že Enoch dostal od Boha, že došlo zjavenie a stretol sa s Bohom a to spôsobilo, že zobral Božie slovo vážne a začal nasledovať Boha, začal nasledovať Hospodina. A keď vieme, že Matuzalémové meno niečo znamená, tak teraz je také zaujímavé, že či aj ostatné mená niečo znamenajú, či aj v ostatných menách je niečo ukryté, či oni majú nejakú podstatu. A ak poznáte hebrejčinu, tak viete, že na rozdiel od slovenčiny, kde slovenské mená nič neznamenajú, alebo respektíve znamenajú niečo, čo už nikto nevie, čo znamenajú, tak hebrejské mená znamenajú niečo, majú podstatu. A hlavne v Biblii meno je, by sa dalo povedať, proroctvom zároveň pre toho človeka, je určitým rozpoznávacím znakom. No a keď si prejdeme týchto ľudí, tak zistíme, že Adam je človek, ako sme čítali, tam to nie je také zložité. Sét, síce tu je napísané, že Sét znamená náhrada, ktorú jej dal Boh. Ale v skutočnosti originálne nehovorí, že je to náhrada, ale že Hospodin jej určil iné seme namiesto Abela. Čiže Sét znamená doslova určený. Nie je náhrada, ale určený. To je ako významovo je to de facto v tomto kontexte to isté, ale v inom kontexte už to znamená niečo iné. Enoš je od slova Anáš odvedené a znamená to niečo také ako smrteľný, krehký, biedný človek, alebo ten, kto je nevyliečiteľný, nenapraviteľný, ten, kto si sám nevie pomôcť. Kénan, toto je už trošku zložitejšie, ale jeden z významov teda sa uvádza, že môže znamenať aj smútok. Zase niektoré slova už tiež upadli do zabudnutia, takže je ťažké ich nejako presne predložiť a preložiť. A konkrétne 3 mená sú také zložité. Kénan je prvý. Mahalalel, to už vidíte od konca El, že tam je nakoniec, že to niečo s Bohom má spoločné a znamená to niečo také ako sláva Bohu, požehnaný Boh, vyvýšený Boh. Jared je od slova Jarad, čo znamená zostúpiť dolu, zísť. Enoch, zase to je to druhé, také trošku zložitejšie slovo, ale dá sa preložiť aj ako učenie, Matuzalem to sme hovorili. Lámech, to je to tretie slovo, také trošku zložitejšie, ale niekde tak autori argumentujú, že od toho je aj odvodené slovo lamentovať, že od jeho slova vzniklo toto meno, čiže lamentovať, zúfať. A Noach, tam vieme, čo to znamená, v 5.29 je napísané, že to oddych, odpočinutie. No a keď spojíme toto do jednej vety, do jedného posolstva, tak nám vznikne niečo takéto, že človeku je určený smrteľný zármutok, požehnaný Boh však zostúpi dole a učenie jeho smrti prinesie zúfajúcim odpočinutie. A musíme si uvedomiť, že toto sme stále ešte v 5. kapitole Genesis, v dobe, kedy nikto nemal predstavu o nejakom Mesiášovi a o tom, že vlastne ešte Mesiáš musí zomrieť. A preto je tento text ešte špecificky tým navyše, že musíme si uvedomiť, že stará zmluva nie je kresťanský text, to je židovský text, to bolo niečo, čo je zo židovstva vlastne.
pochádza a preto je vylúčené, aby nejaký Žid spájal Mesiáša alebo Boha so smrťou. Poďme do 1. Korinťanom 1.23, tam uvidíte prečo. Tam hovorí Pavol o svojich skúsenostiach, keď toto hovoril Židom, že aké mali na to reakcie. Čiže 1. Korinťanom 1.23. My kážeme ukrižovaného Krista, iným slovom Mesiáša, Židom pohoršenie a Grékom bláznostvo. Čiže pre Židov myšlienka, že Mesiáš zomrie alebo že je ukrižovaný, je pohoršenie. To je niečo jednoducho tabu, to neexistuje. Preto je vylúčené, aby nejaký rabín alebo už okomkoľvek ľudia si myslia, že písal starú zmluvu, aby niečo takéto vložil do textu, pretože si to priečí jeho viery a jeho svetonázoru. Pre neho je niečo takéto urážlivé. V predstave Žida je Mesiáš ten, kto príde na svet, oheň na Sýru hneď spustí na Rimanov a na všetkých ostatných a nastolí konečnú vládu pokoja. Hej. Ich posledná myšlienka je tá, že Mesiáš príde ako nejaké bábätko v Betleheme a že pôjde na nejakom oslovi do Jeruzalema a tam len nejakí chudáci ho budú uctievať, zatiaľ čo elita ho odmietne a bude nepochopený. Ale takto prišiel Mesiáš v skutočnosti prvýkrát. A druhýkrát už takto nepríde. Druhýkrát už nepríde na oslovy, ale trošku ináč. Takže toto je niečo, čo vidíme v Biblii. A aby sme to pochopili, tak poďme do Žalmu 40. Do Žalmu 40. Aby sme pochopili vlastne, o čom je stará zmluva. Hovorili sme, že účel Biblie je, aby poukázala na to, že spasenie je v Kristu Ježišovi. A stará zmluva predpovedá novú zmluvu a nová zmluva naplňa starú zmluvu. To povedal Augustín, myslím. A podstata je tá, o čom je stará zmluva, tu na Žalme 48. verši, to uvidíme. Vtedy som povedal, hľa, idem, ako je napísané o mňa v knihách. Činiť tvoju vôľu, môj Bože, si želám a tvoj zákon je v mojich vnútornostiach. A v Židom 10 nám Pavol hovorí, keď máme otázku, že o kom je toto písané, že toto je písané o Kristovi Ježišovi, že toto je na Ježiša mierené. No a teraz otázka je dobrá, ale v jakých knihách je o Ježišovi písané? No Pavol nám dáva odpoveď v 1. Korinťanom 15. kapitole, kde hovorí, že Kristus musel zomrieť, musel byť 3 dní mŕtvý, musel byť pochovaný a na tretí deň musel stať z mŕtvych podľa písem. Čiže o Mesiášovi, o Kristovi sa píše v písmach. A to ešte uvidíme v skutočnosti. Ale aby sme získali ten cit, že o čom je stará zmluva, že hlavnou podstatou starej zmluvy je to, aby Boh nám hovoril o Ježišovi Kristovi, lebo to je ten najväčšia udalosť v histórii, ako aj každý z nás je hodnotný, ako neberte to tak, ale najväčšou osobou histórie je Ježiš Kristus. A nie my sme tou hlavnou témou Biblie, ale on je tou hlavnou témou Biblie. A v Hozeášovi nám hovorí Boh, že ako k nám hovorí, alebo ako prehovára skrze prorokov. Poďme do Hozeáša, do 12. kapitoly. To nám trošku pomôže porozumieť židovskému pojmu proroctvo, lebo to je odlišné ako naše európske alebo grécke. My proroctvo chápeme v gréckom kontexte ako nejaká predpoveď, že zajtra sa stane o 7:30 toto a toto, hej, bude pršať, tak si zober parazol. Ale to nie je v hebrejskom ponímaní proroctvo, alebo len toto nie je. Ale v 12. kapitole, v 10. verši je napísané: A budem hovoriť prorokom a ja rozmnožím videnie a prorokmi budem hovoriť v podobenstvách. Čiže podobenstvo v hebrejskom, ak nejaké židovské alebo rabínske knihy ste čítali, tak vidíte, že rabíni vidia proroctvo ako určitú vzorku, ako nejakú udalosť, ktorá sa neskôr zopakuje, ktorá je predobrazom. Stánok o sebe je len odtieň nebeskej veci, tou pravou podstatou je sám Ježiš Kristus. To je jedna vec. Potom sú sviatky. Sviatky takisto sú len nejakým symbolom, ktorý poukazuje na Ježiša Krista. Čiže každá jedna vec, každá jedno písmo alebo každá jedna kniha Starého zákona má jeden primárny zámer a to poukázať na osobu Ježiša Krista. A robí to veľmi dobre, veľmi detailne a práve to je tá sila Biblie, že nám dáva jednoducho také presné veci alebo také presné predpovede, kde nie je jednoducho štatistická možnosť, aby to niekto mohol dopredu predvídať. V Rímanom 10. kapitole zase Pavol hovorí: všetko to, čo sa udialo v Starom zákone, je napísané na naše poučenie. Čiže každá jedna historická udalosť má nejakú budúcu aplikáciu, má nejaký, alebo tak sme povedali, že každý predobraz má nejaké budúce naplnenie. A takto musíme vnímať starú zmluvu, že naozaj má
tieto otlačky Ducha Svätého poukazuje na Ježiša Krista, smeruje ku krížu, smeruje k Ježišovi Kristovi a potom vlastne nový zákon tomu dáva nejakú perspektívu. V Ámosovi napríklad v 3. kapitole 7 tam poznáme, Boh hovorí, že neurobí nič bez toho, aby najprv nepovedal svojim prorokom. Čiže vidíme znovu, Boh tak ako keby sám bral za slovo a hovorí, že dobre, pošlem svojho syna, ale ešte aby som to trošku vyšperkoval, tak ešte predtým vám všetko o ňom napíšem. Ešte predtým vám poviem všetky detaily, aby keď príde, ste mali naozaj istotu, že to je on, že to je ten pravý, že to je ten pomazaný. Kľúčové slovo Novej zmluvy, alebo minimálne Matúšovho evanjelia je veta, aby sa naplnilo to, čo bolo povedané od Pána skrze proroka. A toto je v Matúšovi 1.21, Matúšovi 2.15, 2.17, 2.23, 4.14, 8.17, 12.17, 13.35, 21.4, 26.54, 26.56, 27.35. Nepoužil to len Matúš, takisto je to Marek 14.49, 15.28, Lukáš to na 1., 2., 3., 4 miestach hovorí, Jan to používa na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 miestach, ešte aj v skutkoch je to napísané a takým úžasným vyvrcholením je podľa mňa Lukáš 24.44. To viete, že tam sa Ježiš vlastne zjavil učeníkov a povedal im, toto sú moje slová, ktoré som vám hovoril, že keď som ešte bol s vami, totiž, že sa musí naplniť všetko, čo je napísané o mne v zákone Mojžišovom, v prorokoch i v žalmoch. Čiže zase Ježiš poukazuje na to, že všetko už bolo predpovedané, že všetko bolo udané a dáva, neviem, či ste čítali, ja určite ste čítali zákon Mojžišov, ale moc tam nenájdete o Mesiášovi. Ani slovo Mesiáš tam neviem, či vôbec nájdete. A tak otázka je, že tak kde je to v tom zákone o ňom písané, keď vlastne priamo tam tieto slová nenájdeme, alebo len veľmi málo odkazov. Dobre, so žalmami nemáme problém, lebo tam už vieme, čítali sme nový zákon, tak tam nám učeníci sypú žalmy z rukávu a ukazujú nám, že toto je o Mesiášovi. Ale keď si ten žalm prečítate, tak budete trošku prekvapení a hovoríte, počkaj, to nie je o Mesiášovi, tam nie je napísané, že toto je žalm o Mesiášovi. Ale presne učeníci vedeli, že je o Mesiášovi, pretože Ježiš im to sám zjavil, keď sa im zjavoval tých 40 dní, keď sa im zjavoval pred letnicami po Veľkej noci, tak im ukazoval, ako každý detail písma poukazuje na neho a preto potom hneď vedeli používať žalmy, vedeli používať citáty prorokov, aj keď nám sa to zdá, že no ale tak toto predsa nie je na tú tému, ale predsa im to Ježiš ukázal, že tam nie je len ten literárny výraz je dôležitý, ale tá vzorka, tá myšlienka, ktorá je za tým, ten predobraz, ktorý vytvára vlastne to posolstvo, to poukazuje na Ježiša Krista. Poďme do Matúša 2.15, aby ste uvideli jeden príklad, na čo myslím. Evangelium Matúša, 2. kapitola, 15. verš. Alebo poďme od 14., aby sme vedeli, o čom to je. A on stal a vzal so sebou dieťatko i jeho matku v noci a ušiel do Egypta. To je Jozef, teda konkrétne zobral Máriu a Ježiša. A bol tam až do smrti Herodesovej, aby sa naplnilo, čo bolo predpovedané od Pána skrze proroka, ktorý povedal, z Egypta som povolal svojho syna. Dobre, takže podľa tohto je napísané v prorokovi niekde, že Ježiš strávi nejakú časť svojho života v Egypte a z Egypta ho nejako Boh povolal. Hej. Tak poďme sa pozrieť, čo hovorí ten prorok. Je to Hozeáš, 11. kapitola. No a tu hovorí ten prvý verš. Prekvapivo je tu vôbec nespomenuté slovo Ježiš alebo Kristus, ale je tu napísané niečo úplne iné. Keď bol Izrael dieťa, miloval som ho a z Egypta som povolal svojho syna. Čiže tu vidíme, že Hozeáš primárne píše o exode, o tom, že Izrael vyšiel z Egypta, že ich Boh vyslobodil, ale Matúš to chápe, alebo skrze Ducha Svätého nám Matúš ukazuje, že znovu, že toto bol určitý predobraz, že pobyt v Egypte bol predobraz, ktorý poukazoval na to, že Ježiš Kristus strávi obdobie svojho života v Egypte. Hej, takisto, keď hovorí Ježiš, že prekvapujúco niečo hovorí, že tak ako Jonáš bol 3 dní mŕtvý, alebo respektíve v bruchu veľryby, mimochodom nikde Biblia nehovorí, že bol v bruchu veľryby, ale veľkej ryby, aby sme boli to presní, ale to nevadí. Ako je jedno, či to bol žralok, alebo chobotnica, alebo čo to bolo. Skrátka bol v nejakom bruchu nejakého veľkého morského tvora. A tam Ježiš hovorí, že to je vlastne proroctvom o ňom, že tak ako on bol 3 dni a 3 noci v bruchu veľryby, tak musí byť 3 dni a 3 noci Ježiš Kristus v šeole, povedzme, alebo mŕtvý. Hej. A mimochodom zase nenechajte sa oklamať, 3 dni a 3 noci neznamená 72 dní, ale v židovskom chápaní to znamená jeden celý deň a môžu to byť dve časti
alebo respektíve časti 2 dní. Čiže netreba potom z toho unáhlené závery robiť, lebo potom sa človek zamotá do nekonečnej debaty, kedy bolo ukrižovanie. Či to bolo v stredu, štvrtok alebo v piatok. A človek začne rozprávať. Muselo to byť v piatok, lebo na 3. deň stal z mŕtvych. No počkaj, ale potom to nemôžu byť 3 dní a 3 noci. To muselo byť v stredu a tak ďalej. Nemá zmysel to rozoberať, len aby ste vedeli, a som parafrázoval Pavla, aby ste sa o jalových veciach nehádali, tak majte to na pamäti, že 3 dní a 3 noci nemusí znamenať nevyhnutne 3 dní a 3 noci. Dobre, takže preto vám ukazujem vlastne tieto posolstvá, keď rozumieme Biblii ako niečo, čo má aj nejakú hĺbší nádych alebo hĺbšiu podstatu, tak vidíme, že je to biblicky priateľné, pretože Biblia predpokladá, že starozmluvné proroctva majú nejaký hĺbší význam. Nielen ten prvoplánový by som povedal, ale že je tam za tým aj niečo hĺbšie. Dobre, prejdeme na ďalšiu zaujímavú vec. Zjavenie Jána 7. kapitola. To takisto asi preskakujete, predpokladám, keď čítate Bibliu. Je to zapečatenie 144 000, nie jehovistov, ale Izraelčanov. Keď vám niekto bude povedať, že len 144 000 ľudí je zapečatených, to je jedna taká skupina teda hovorí, tak sa ich vždycky opýtate, a ty si z jakého pokolenia? Lebo oni si myslia, že tak aj on je tam. A keď ti povieš, že no počkaj, tak ja nie som zo žiadneho pokolenia, tak potom máš smolu, nesi tam medzi nimi 144 zapečatenými, lebo každý jeden z nich je z nejakého pokolenia Izraelovho. Čiže od 4. verša v 7. kapitole. A počul som počet zapečatených, 144 000 zapečatených z každého pokolenia synov Izraelových. Z pokolenia Judovho 12 000 zapečatených, z pokolenia Rubenovho 12 000 zapečatených, z pokolenia Gádovho 12 000 zapečatených, z pokolenia Aserovho 12 000 zapečatených, z pokolenia Neftalímovho 12 000 zapečatených, z pokolenia Manasesovho 12 000 zapečatených, z pokolenia Simeonovho 12 000 zapečatených, z pokolenia Lévyho 12 000 zapečatených, z pokolenia Izacharovho 12 000 zapečatených, z pokolenia Zabulónovho 12 000 zapečatených, z pokolenia Jozefovho 12 000 zapečatených, z pokolenia Benjaminovho 12 000 zapečatených. Je ich 12 a predsa tam 2 chýbajú. To je zvláštne, lebo málo kedy si uvedomujeme, že aj keď je pokolení 12, tak v skutočnosti tých ľudí je tam 13. Pretože namiesto Jozefa si potom Jakob adoptuje jeho synov, Manasesa a Efraima. Takže niekedy, vždycky Biblia udáva, že ich je 12, ale vždycky tam jeden chýba. Či ste si to všimli? Alebo keď tam nikto nechýba, tak tedy Manases a Efraim je zlúčený do jedného. No. Chýba, teda konkrétne v tomto chýba Efraim, ale ten je nejako zamaskovaný pod Jozefom. Manases je priznaný napríklad, ale a chýba tam Dán, pokolenie Dán. Myslím si, alebo čo sa často vysvetľuje ako vysvetlenie, tak je to 5. Mojžišova 29. kapitola. Tam môžeme si ísť napríklad, ak ste sa nad tým trápili, prečo tam chýbajú tieto mená. Neviem, či niekto z vás až tak ďaleko prišiel, že si všimol, že vôbec tam niekto chýba. Ale v 18. verši je určitá taká výstraha. Aby nebolo medzi vami muža alebo ženy, čelade alebo pokolenia, čiže pokolenie je tu kľúčové, ktorého srdce by sa dnes odvrátilo od Hospodina nášho Boha, aby išiel slúžiť iným bohom tých národov, aby nebolo medzi vami koreňa plodiaceho jed a horkosť. A stalo by sa, keby počul slova tejto kliatby, že by si dobrorečil vo svojom srdci a riekol by nič to, budem mať pokoj, keď budem chodiť podľa umienenosti svojho srdca, aby som odpratal mokré so suchým, tomu nebude chcieť Hospodin odpustiť, ale vtedy vzplane hnev Hospodinov a jeho revnivosť na toho človeka a zaľahne na neho celá kliatba napísaná v tejto knihe a Hospodin vyhladí jeho meno spod nebies. Čiže tu vidíme, že mená 2 pokolení sú vyhladené, ak to môžem takto parafrázovať. A to, čo majú títo 2 spoločné, je, že keď sa roztrhol Izrael a Judské kráľovstvo, tak Jeroboam postavil na 2 miestach zlaté telo. Jedno bolo v Dánovi, druhé bolo v Beteli a Beteli je v Efraime. Čiže tieto 2 pokolenia vlastne voviedli modloslužbu, alebo skrze ich územie sa voviedla modloslužba, tak ako je tu napísané, a vlastne za trest boli ako keby vymazané ich mená, čo môže byť jedno vysvetlené, prečo tam nie sú. Ináč Dán, až ste niekedy sa tomu venovali, tak má také zvláštne veci o sebe písané, napríklad také
veľmi depresívne proroctvo, ktoré mu dáva Jakob. Dán bude hadom na ceste, jedovatým hadom rohatým na chodníku, ktorý štípe päty koňa, aby padol jeho jazdec nazad. Neviem, či niekto by ste chceli takéto proroctvo, by ho niekto prorokoval, že budete hadom, hlavne keď viete, kto je had, že had teda nie je nejaká pozitívna postava v Biblii alebo nejaký príklad hodný nasledovania, ale práve naopak je to vlastne taký nepriateľ. Čiže to je také veľmi záhadné proroctvo, ktoré je na Dána určené. Tiež chýba u viacerých, napríklad v rodokmeňoch, nie len v Zjavení 7. kapitole, ale ani v prvej paralipomenom ho nenájdete. A potom napríklad v 46. kapitole, kde je napísaný zoznam ľudí, ktorý išiel do Egypta spolu s Jakobom, tak všetci majú týchto 12 rozpísaných svojich synov a len Dán má tam napísaného iba jedno meno, ktoré dokonca nie je meno, ale je to niečo také, čo znamená akože kopáči, alebo niečo také, že ako ich Biblia nejako odbila, neuviedla ich mena, ale len takto ich zmienila. Čiže ako sme povedali, tam bolo jedno to zlaté tela, ale hlavne ako prvý si osvojili modlárstvo. Ak čítate knihu Sudcom, tak na konci sú také veľmi nešťastné kapitoly. Čítate tam o jednom človeku, ktorý okradol svoju matku o striebro, potom sa jej priznal, matka sa potešila, povedala, wow, ty si ako veľmi dobrý syn, tak vieš čo, postavíme modlu za to striebro, lebo to je zázrak Boží, že sa to našlo. A potom išiel okolo nejaký levita, tak ten Mícha sa volal, ho zlapil a povedal, tak ty buď môjim kňazom, pozri, ukážem ti svoju zbierku bohov, už bohov mám dosť, ale nejakého kňaza potrebujem, tak ty budeš môjim kňazom. Tak ten nemal nič lepšie na robote, tak povedal, super, mám živobytie. Tak sa stal jeho kňazom a tu nás ako absurdita nekončí. Potom pokolenie Dán si hľadalo nejakú novú domovinu, lebo Filištini ich vytláčali a prišli akurát okolo Míchovej domácnosti. Všimli si tam jeho úžasných bohov krásnych, zlatých. Museli byť úžasne pekní a povedali si, že tak toto nemôže stačiť jednému človeku. To my si zoberieme a celý kmeň budeme mať takýchto úžasných bohov. Ešte zoberieme aj jeho kňaza, ten bude našim oficiálnym kňazom, našim otcom a jeho budeme následovať. Čiže vydali sa modlárstvu a to je ich história. Ale nebudeme toto rozoberať zase. To len tak náhodou, keby ste niekedy na to narazili, že prečo Dán je tak zvláštne vykreslovaný v Biblii, tak má to aj takéto podstaty. Ale zase, dôležité sú mená. Mená v tomto prípade nemusíme špekulovať, lebo sú preložené, ich matky vlastne preložili mená jednotlivých patriarchov. Vieme, že Júda znamená chváliť Hospodina, Rúben znamená videl moje trápenie, to bol prvorodený, kedy Lea videla, že Jakub ju moc až tak nemiluje, tak povedala, Hospodin videl moje trápenie, dal mi syna. Gád, prichádzajúce udelené šťastie, Aser, moje blahoslavenstvo, ja šťastná, Naftali, môj Borba, Manases, to je Jozefov syn, keď bol v Egypte, tak povedal, že Hospodin mu dal zabudnúť na jeho trápenie, Simeon, Hospodin počul. Lévi, prilne pripojí sa ku mne, Izachár dať vzduch kúpiť, Zabulon obdariť, Jozef pridať mi, Benjamin má v skutočnosti dve mená, Ben-Omi a Benjami. Ben-Omi znamená syn bolesti, Benjamin znamená syn pravice, lebo matka, alebo teda, keď sa narodil, tak mu dali meno Ben-Omi a na to povedal Jakob, že tak sorry, ale takéto meno mať nebude, to bude sa volať syn pravice. A Jakub je ten pravý, ktorý môže meniť mená, lebo neviem, či ste si to uvedomili, ale Jakob znamená, že podrazák, čiže on mal kruté meno. Musel mať aj kruté detstvo, keď sa tak volal. A vždycky si to tak predstavujem, že sa niekde hral a teraz niekto išiel okolo a počul, ako ostatné deti na neho volajú, že hej, podrazák, poď sa s nami hrať. A ten cudzinec musel povedať na to, že z čoho tak voláte, čo mu tak rozprávate. A on sa tak volá, chudá chlapec, máš aj nejakého súrodenca? A on, že áno, ešte mám jedného brata. A ten sa ako volá? Chlpatý. Takže to je také smiešné. Kto môže dať takéto meno s deťom? Ako sa volá tvoj otec? Smejko. Izák znamená niečo také ako smejko, alebo dnes sme si povedali, že joker. Taký vtipkár. Čiže mená majú aj takéto zvláštne odtiene, ale zase na druhej strane mená majú, ako sme povedali, určitý prorocký charakter. Napríklad je ťažké porozumieť, pokiaľ nemáme prehľad vlastne v hebrejčine, ako sa zmenilo Abrahámové meno a Sárine meno. Že čo sa vlastne stalo, alebo ako bolo ich meno zmenené. Abram sa stal Abraham. Tam vlastne pribudla jedna taká hláska, niečo, myslím, že Hev, alebo Hav, alebo ako sa to volá. A to znamená niečo také ako Boží duch. Zároveň vlastne to
Aj takto sa dá preložiť Boží duch, čiže Abrahamov život sa zmenil, ne vtedy, keď sa zmenilo jeho meno, ale keď dýchol do neho, alebo keď mu dal Boh zo svojho ducha, keď zmenil nejakú jeho osud priamým zásahom a takto isto sa zmenilo aj Sárine meno. Nie je to vidieť, lebo Sáraj a Sára, tamto nikde sa nejako neobjavuje, ale tiež vlastne tam pribudla táto hláska a takisto s nej, ktorá sa volala moja kňažná, tak vznikla kňažná. Už nebola vlastne limitovaná na jednu rodinu, ale stala sa vlastne tiež nejako v tom širšom význame. A ešte si možno povieme, že ako vzniklo meno Ježiš, lebo neviem, viete, že Ježiš nedostal meno, pretože Mária pozerala cez kalendár, že aké mu dáme meno a tam narazila, že Ježiš, to je celkom také dobré, hodí sa k našemu priezvisku Kristovci, tak ako Ježiš Kristus to dobre znie. Zase, ako každé slovo má svoj význam, má svoj proslov, má svoj titul dokonca. Keby sme chceli povedať, tak občianske meno Ježiša nebolo Ježiš Kristus, ale Ježiš Nazarecký v skutočnosti, lebo podľa tej lokality sa dávalo vlastne to druhé meno. Ale vráťme sa sem. Zase, keď si preložíme toto, čo znamenajú tieto mená presne tak, jak sú usporiadané, ešte to podotknem, že oni nie sú chronologicky usporiadané. Oni sú náhodne, by sme povedali, usporiadané. Ešte dokonca dve nejaké odtiaľ sa vyhodili, lebo nepasovali zjavne do toho posolstva. A výsledok je taký, že chvála Hospodinovi, videl moje trápenie, spravil ma šťastným, som šťastný. Môj boj mi dal zabudnúť na všetko moje trápenie. Hospodin počul a pripojil sa ku mne, vykúpil ma, obdaril ma a dal mi syna, môžeme povedať, bolesti a syna svojej pravice. Čiže zase vlastne aj to Benjaminové meno je predobraz Krista, kde ukazuje tú dvojitú podstatu, že najprv išla bolesť, až potom sa stal synom pravice, až potom vlastne vydobil svoju pozíciu. Čiže vidíme, že aj takýto stanlivo odsek, ktorý nemá až nejakú takú veľkú informačnú hodnotu, ukrýva niečo v sebe, čo má veľký význam a čo vlastne poukazuje na Hospodina a na Božiu chválu. A toto je veľmi dobrá kapitola. Neviem, či ste niekedy porovnávali príslovie 30. kapitolu 1. verš v viacerých prekladoch Biblie. Keď si dáte tú námahu, tak zistíte, alebo však si to prejdeme spolu, že je zložité nájsť dva preklady, ktoré hovoria to isté. Roháček hovorí niečo také, že a môžete si to nalistovať ináč, aby ste ma mohli kontrolovať. Čiže podľa Roháčka 30. kapitola prísloví sú slova Agúra, syna Jakého, nevieme, kto je Agúra, ani kto je Jaké, z rodu Masa, z rodu je Italika, čiže to tam Roháček vložil, aby to nejaký zmysel dostávalo. Čiže inými slovami doslovne je tam napísané slova Agúra, syna Jakého Masa. Takto hovorí muž Itielovi a Ukalovi, zase nevieme absolútne, kto je Itiel a Ukal. Možno nejaká skupina metalová, čo, nevieme. Je isté, že som nerozumnejší než obyčajný človek, obyčajný zase je vložené a nemám rozumnosti iných ľudí, iných je vložené. Ani som sa nenaučil múdrosti, ale známosť najvyššieho znám. Kto vystúpil hore na nebesia i zostúpil, kto zobral vietor do svojich hrstí, kto zviazal vody do rúcha, kto postavil všetky končiny zeme, čo je jeho meno, a teraz veľké prekvapenie, to sme stále starej z nule, pozor. A čo meno jeho syna, keď vieš? Možno niekto vám povie, že Božia trojica sa starej zmluve neobjavuje. A ako toto je pre mňa jedinečný argument, že niekto nečítal Bibliu, pretože tu sa jasne píše o jeho synovi. Hej. Odpoveď je jasné z tých veršov, že je len jediná správna odpoveď na tie otázky, že to je Hospodin, že to je Boh. Boh je ten, ktorý zobral vietor do svojej hrsti. To, keď čítate Joba, tak vidíte, že to sú tie isté otázky, kde Boh hovorí, že to je to, čo on robí. Takže otázka posledná sa píše, alebo sa pýta na meno jeho syna, čo je ozaj prekvapené v starej zmluve. Ale budeme sa primárne venovať tomu prvému veršu, lebo to je také mystérium, že čo to vlastne sa tam píše. Keď pôjdeme do evangelického prekladu, tak tam už zrazu prvý verš vyzerá ináč. Už sú to slova Agúra, syna Jakého z Masy, už nie je z rodu Masa, ale už je z Masy. No, Itiel Ukalel nám nejako zmizli a miesto toho je tam nejaký výrok muža, ktorý sa unavil strašne, unavil a už je na konci a nevie, čo má robiť. A dokonca ešte nám píše potom svoju diagnózu, že je hlúpejší ako ktorý človek. A dokonca, čo je úplne bizarné, to, že som nezískal poznanie o Najsvätejšom. Tak to je, neviem, prečo by sme mali niekoho takého počúvať, kto ani nemá poznanie o Najsvätejšom. Ekumenický preklad, ten už sa tak sofistikovane tvári a dáva tam nejaké zátvorky, aby nejaký akože poriadok do toho vniesol. Čiže slova Agúra, podľa jedného z autorov, teda už nevedel si s tým poradiť, tak si odhadol, že je možno meno sábsko-nimického pôvodu,
a dokonca mudrca nejakého. Samozrejme, slovo možno je tu kľúčové, že jednoducho je to absurdné, hej, je to vymyslené. Syna Jakého. Výrok tohto muža vynesený Itielovi a Ukalovi. Niektoré preklady chápu mená ako zvolania som unavený Bože a som na konci. Čiže tam je tá dilema, si priznali, že áno, ako sme hovorili, tie mená majú každý svoj význam a teraz otázka je to meno alebo je to slovo? Preložiť to slovo alebo nepreložiť to slovo? No, výsledok je, že keby sa tieto slova preložili, tak niečo zvláštne by vzniklo a nikto nemal odvahu to tak preložiť, ale my sme ľudia, ktorí máme odvahu, takže my si to preložíme tak. A ešte katolícky preklad, aby sme mali z toho väčší zmetok. Slova Agura syna Jakého syna z Masy, takto znie výrok tohto muža. Ja trápil som sa, Bože, do vysílenia som sa trápil, Bože, a som na konci. Veď menej viem, než ktorýkoľvek muž a nemám rozum ako iní ľudia, nenaučil som sa múdrosti a nenabudol som vedomosti o Najsvätejšom. Také zvláštne, že? Dobre, takže keď sa vrátime k tomu prvému veršu, slova Agura syna Jakého z rodu Masa, tak to hovorí muž Itielovi a Ukalovi. Agur znamená niečo také ako zberateľ múdrosti, alebo nejaký múdrc, ktorý zbiera príslovia. Ten, kto zhromažďuje múdrosť, krátka, múdry človek, ktorý zhromažďuje múdrosť. A ak si pamätáte, tak v kazateľovi sa Šalamún nenazýva Šalamún, ale kazateľ. Že nepoužíva svoje meno, ale dáva si titul. Čiže je dosť veľká pravdepodobnosť, že Agur nie je meno, ale je titul. Že je to múdrc alebo človek, zberateľ múdrosti. Inak Šalamún sa nevolal Šalamún, neviem, či ste si to všimli, ale volal sa Jedidia. To si nájdete v 2. Samuelovej 12:25. Jeho vlastne také oficiálne meno bolo Jedidia. Preto Nátan povedal, že tak sa bude volať, ale volal sa aj Šalamún. A je ešte dokonca možné, že ten Lemuel, ktorý je spomínaný v 31. kapitole prísloví, čo znamená zasvetený Bohu, že zase nie je meno, ale je to zase nejaké slovo, ktoré má význam. Možno, že je to meno, ktoré mu dala Batšeba, alebo nie. Každopádne nájdete už v ranných rabínskych tradíciách, dokonca aj Jeronimus, to už je kresťanská tradícia, ktorí hovoria, že Agur vlastne je Šalamún, že Agur znamená titul pre Šalamúna, že je to zberateľ múdrosti. A aby sme išli ďalej, Jaké znamená zase poslušný, zbožný, čo teda sa hodí trochu na Dávida, si myslím. Masa je známe slovo, ktoré nájdete ako bremeno. V proroci ho používajú ako bremeno, napríklad Izaiáš 13.1, bremeno proti Babylonu, bremeno proti Asýrii, to znamená vlastne proroctvo, nejaká téma určená niekomu. Slovo nám, ktoré tam je, znamená hovoriť, ale znamená to aj predpovedať, prorokovať. Hageber, to je muž mocný, mocne. A Itiel je podobné ako Emanuel. Emanuel znamená Boh s nami a Itiel znamená Boh prichádza alebo Boh prišiel. A ukal znamená mimo iné aj strávený. Čiže keď to chceme doslova preložiť, tak potom nám vyjde niečo také ako slova zhromaždené mudrcom, synom zbožného otca, proroctvo, mocná predpoveď, Boh prichádza, aby bol strávený, skonzumovaný. No a ak si pamätáte Jána 6. kapitolu, môžeme tam ísť 51-58, tak vidíme, že to je presne to, čo Ježiš chcel od svojich poslucháčov, ktorí už majú vo svojich očiach horor, keď im to hovorí, že čo od nich chce. Ale to je vlastne to, čo už vlastne predpovedané, ako keby. Čiže 6. kapitola Evanjelia Jána, 51. verš. Ja som ten živý chlieb, ktorý zostúpil z neba. Neviem, či už to niečo vám pripomína. Ne? Chlieb, ktorý zostúpil z neba. A keď niekto jedol z tohto chleba, bude žiť na veky. A chlieb, ktorý ja dám, je moje telo, ktoré ja dám za život sveta. Stačí potiaľ, to nemusíme celý tú časť čítať, ale vidíte ohromné paralely medzi týmto veršom a medzi tým, čo Ježiš hovorí. Keď on hovorí, že on je ten Boh, ktorý zostúpil z dola, alebo z hora ten chlieb, ktorý ľudia musia prijať, aby mali svoj život. A prekvapivo, tak to už 1000 rokov predtým napísal Šalamún vo svojom jednom svojom prísloví, kde prekladatelia sa nad tým ako pozastavujú a majú problém to preložiť. A potom celé tie 4 verše tých prísloví vyzerajú trošku ináč, kde vlastne Šalamún takto začína s týmto mocným proroctvom a potom vlastne hovorí, že síce nemá múdrosť ľudí, nemá múdrosť človeka, ale známosť najvyššieho zná. Hej? A toto je tá známosť, že Boh príde, aby zomrel za nás, aby zomrel za ľudí, aby dal svoj život. 4. Mojžišova 2. kapitola. Môžeme tam ísť. Zase veľmi napínavá kapitola. Naschvál také som povyberal, čo mnohokrát sa pýtame, že na čo vôbec tieto kapitoly sú v Biblii, že dneska pre nás možno až taký veľký význam nemajú.
4. Mojžišova 2. kapitola. A Hospodin riekol Mojžišovi a Áronovi a riekol: Synovia Izraelovi budú táboriť každý pri svojom prápore pod oznakmi domu svojich otcov, opodiaľ okolo stanu zhromaždenia budú táboriť. A tí, ktorí budú táboriť na predku, na východ slnka, to bude prápor tábora Judovho podľa svojich zástupov a kniežaťom synov Judových bude Nachšon, syn Aminibádov. A tak ďalej, to nebudeme už ďalej čítať. Takto skrátka je napísané, ktorý z 12 pokolení, kde bude táboriť. Sú tam 4 možnosti, bude to východ, juh, západ, sever a pod nejakými prápormi ešte dokonca táboria. No a ak máte nejaké skúsenosti s rabínskou literatúrou, tak viete, že východ znamená východ. Východ neznamená severovýchod alebo juhovýchod, ale východ je východ. Juh zase je juh, nie je to juhozápad a juhovýchod. Tie čísla sú vlastne ich súčty, tých troch kmeňov, ktoré spadajú pod jeden prápor. A vidíte v nich nejakú symetriu miernu. Čiže keď si to nakreslíte, orientácia je zase hlavná, vchod do stánku je z východu. Čiže nie v našich mapách je dole juh, a v hebrejskej nie je dole juh, ale dole je východ, pretože tam je vlastne tá os je východ, západ, nie je juh, sever. No a keď si to nakreslíte, ako asi táborili, tak táborili nejako takto. Že tábory, alebo aspoň keď si to tak doslova interpretujete, tak takto by to malo vyzerať. Že táborili v tvare kríža. Neviem, to sme počuli o Balámovi a Balákovi, ktorí vyšli na vrch, aby videli celý tábor Izraelov, aby ho prekryali. Takže keď tam vyšli na ten výťah, keď si zobrali a vyšli hore, tak zrazu videli kríž, kde v strede bol Boží stánok. A dokonca je napísané, že pod určitými prápormi táborili. A nevieme, presne Biblia nehovorí, aké sú tie prápory alebo čo sú tie znaky, ale nájdete v nejakej literatúre, že s pokolením Júdu, čo nie je prekvapenie, sa spája lev, pretože to je vlastne aj prorocké, s Dánom sa spájal orol. Tam sme hovorili, že Jakob mu prorokuje, že budú ako had. To sa jednému z tých náčelníkov Dánovým nepáčilo a zmenili ten znak, že dali hada do pazúrov orla. Čiže orol sa stal symbolom ich pokolenia. Potom Efraim, že mal teda býka a Rúben človeka. Čiže zase, ak poznáte trošku zjavenie alebo nejakú tú podobizne 4 živoch bytostí, ktoré sú okolo trónu Božieho, tak vidíte zase, že sú to tieto 4 idiomy, ktoré sa používajú aj na ich popis. Že je to niečo. Na jednom mieste je napísané, že jeden má podobu toho, druhý toho, na jednom mieste, že každý má podobu všetkých 4, ale každopádne vidíme, že zase aj tu na ten stánok ako keby bol obklopený týmito 4 živými bytostiami prostredníctvom týchto symbolov. Čiže vidíme, že keď sa začneme s týmto hrať a začneme jednotlivé súvislosti rozoberať, tak dostávame sa na nevyčerpateľnú tému a vidíme, že naozaj každý jeden detail poukazuje na Ježiša Krista, na jeho dielo kríža, na to, čo pre nás vydobil. A ďalšia z takých kontroverzných vecí sú napríklad kódy, biblické kódy. No do nás ešte do slovenčiny sa moc tieto knihy nedostali, ale vyšlo už viacero kníh o biblických kódoch a niektoré až sa zobrali tak nejako moc do extrému, ale my len na nejakých pár sa pozrieme. Napríklad v Genesis je jedna taká zvláštnosť, že rozostupe 49 písem, čo je 7 na druhu, napríklad vyskladáte nápis TORH, čo znamená v slovenčine Tóra, čo je vlastne zákon. To isté, keď spravíte v Exode, zase je tam rovnaký rozostup, tak zase dostanete TORH, čo znamená teda Tóra. Napríklad v Levitikuse už to nenájdete, ale idete ďalej do Numery a tam zase v tých istých náhodne rozostupoch nájdete už nie TORH, ale HROT, čiže Tóra odzadu. No, skúška správnosti, čo hovorí Deuteronomium, prekvapivo hovorí to isté, čo Numery, čiže zase tam nájdete Tóru v opačnom význame. Čiže z toho dostanete ten rozostup, ako hovorím, 49 písmen, čo je 7 na druhu, 7, ak máte trošku prehľad, tak viete, že 7 je číslo dokonalosti, alebo ktoré sa s Bohom spája a má taký vlastne nadprirodzený ako keby nádych. Tak vidíte, že Genesis a Exodus jedným smerom poukazujú, Numery a Deuteronomium zase opačným smerom poukazujú a niečo by malo byť v tom Levitikuse. A keď to trošku zmeníte, tak v 7 písmenovom rozostupe nájdete JHVH, čo je známy tetragrám a vlastne my to prekladáme ako Hospodin, meno Božie, Hospodinovo meno. Nevieme, aké tam boli teda tie samohlásky pôvodne, ale vidíte, že poukazuje vlastne ako keby, keď to takto nakreslíme, že
zákon poukazuje na Hospodina. Alebo tu je napísané dokonca, že zákon vždy poukazuje na Hospodina, že v strede zákona je samotný Hospodin. Možno keď povieme zákon, tak pre nás ako sú to nariadenia, pravidlá a rôzne iné veci, ale v skutočnosti poukazuje na jedno, a to je Hospodin. Potom ešte sú nejaké zaujímavé napríklad kódy aj v knihe Ester. Kniha Ester je jedna alebo jediná kniha v Biblii, kde nie je napísané meno Hospodin alebo Božie meno, alebo nie je tam, že by sa ľudia modlili alebo nejaká duchovná činnosť, že by tam prebiehala. Jediné, čo je tam napísané o pôste. Niekedy automaticky berieme, že sa postili a modlili, ale ten text nikdy nehovorí napríklad, že sa modlil, no pôste hovorí. V tejto dobe vlastne bol Izrael v diaspore, bol roztrúsený, bol mimo zasľúbenú zem. Síce už v tejto dobe už bol Zorobábel naspäť v Izraeli, ale čas vidíme, že ľudí si vybrala, že zostanú naďalej v Perskom kráľovstve. A keď si prečítate 5. Mojžišovu 31, 16, 18, tak tam uvidíte to vysvetlenie, že keď oni budú neposlušní, tak tam sa píše, preto sa môj hnev zapáli na neho toho dňa a opustím ich a skriem pred nimi svoju tvár a bude na zožranie a prídu na mnohé veci zlé úzkosti a povie toho dňa, že neprišli na mňa tieto zlé veci, pretože že nie je môjho Boha v mojom strede a istotne skriem svoju tvár toho dňa pre všetko to zlé, ktoré páchal, keď sa obrátil k iným Bohom. Čiže Boh ako keby v tomto období zostával v anonymite, preto sa nenachádza vlastne ani v týchto veciach, ale zase v týchto kódoch vlastne sa zjavuje a je vlastne tú štruktúru vidieť, že keď hovorí napríklad pohan, to je v 1. kapitoli 20, tak to meno Božie je odzadu. Keď hovorí Žid, tak je v správnom poradí. Potom zase, keď hovorí pohan, tak je odzadu. Zase, keď hovorí Žid, tak je v správnom poradí. Ono ešte tamto má viacero ďalších vecí, ale nekončí to len Boží meno. Napríklad v ďalšom 7. kapitole 5 je napísané Ja som, čo je zase to Božie meno. A dokonca 1.3 nájdete tam 8 písmen, v rozostupe 8 písmen Mešiach, čo znamená Mesiáš, aj Kristus. A 8, keď viete, tak je číslo nového začiatku, čiže Mesiáš, vlastne, ktorý prináša nový počiatok. A v 4. kapitole napríklad tam nájdete Ješua, čo je Ježiš. A ako som hovoril, tak v slovenčine Ježiš nemá žiaden význam. Ježiš ako neznamená v slovenskom jazyku nič, ale v pôvodnom alebo v hebrejčine to je slovo, ktoré má význam. Hej. A aby sme pochopili vlastne význam tohto mena, tak by sme mohli ísť tam, kde je 12 špehov, ktorí vyšli prešpehovať zem, lebo neviem, či viete, Jozua sa nevolal od narodenia Jozua, ale volal sa Hozeáš. To je 13. kapitola 4. Mojžišovej, 17. verš. To sú mená mužov, ktorých vyslal Mojžiš, aby preskúmali zem. A Mojžiš nazval Hozeáša, syna Nunovho, Jozuom. Dole nám to roháček prekladá, že hovorí nám, že Hozeáš znamená pomoc a Jozua znamená Hospodin je pomoc. Čiže vyzerá to, ale je jasné, že tam pribudlo meno Hospodin, ale medzi Hozeášom a Jozuom nie je nič, čo by vyzeralo, že sa tam len niečo pridalo. Tie mená sa javia absolútne odlišné. A je to preto, že Hozeáš je vlastne Hošea v hebrejčine a Jozua je Jehošea. Čiže tam pribudlo vlastne to je, čo je ako Hospodin. Čiže Ježiš je vlastne skratka, ktorá znamená, že Hospodin je spasenie, Hospodin je záchrana. Čiže tak musíme chápať, že Ježišové meno vlastne má takýto podtón. Potom v 7. rozostupe je tam, že El Shaddai, a taká perlička na záver. Rozostup 6 písmen je číslo nedokonalosti, číslo človeka a tak tam nájdete také posolstvo, že Hámana sa tam smrdia. Nemožná úloha, dávam nemožnú úlohu. Musíte vytvoriť rodokmen, kde je počet použitých slov, musí byť bez zvyšku delený číslom 7. Počet písmen musí byť deliteľný číslom 7. Počet samohlások aj počet spoluhlások, takisto počet slov, ktorí začínajú samohláskou, aj ktoré začínajú spoluhláskou. Počet slov, ktoré sa v texte nachádzajú viac ako jedenkrát, musí byť deliteľný 7. Počet podstatných mien musí byť deliteľný 7. Iba 7 slov nemôžu byť podstatné mená. Počet mien musí byť deliteľný 7. Počet mužských mien musí byť deliteľný 7. Počet generácií musí byť deliteľný 7. Je taký rodokmen v Biblii, myslíte? A je to Matúš 1:17 dokonca. Čiže tento rodokmen, aby ste videli, že to má aj takúto zvláštny odkaz nejaký, že má svoju štruktúru, má svoju podstatu, kde zase ako keby nám Duch Svätý zanechával svoje otlačky prstov a vidíme, že má to nejakú zložitosť. Dokonca tá kapitola pokračuje ďalej. Je tam v zostávajúcich veršov je napísaných 161 slov, čo je zase násobok 7. Je tam 105 slovných tvárov, čo
čo je násobok 7, 77 výrazov, násobok 7, aniel povie 28 slov, čo je zase násobok 7, ich súčet je zase násobok 7 a to je stále len čas. V tejto kapitole je asi 75 parametrov, ktoré sú deliteľné 7, presne deliteľné 7. Neviem, či ste mali niekedy štatistiku v škole, ale to už sú obrovské čísla pravdepodobnosti, že to už nie je náhoda, ale je tam nejaký dizajn. To je to, čo som hovoril na začiatku, že keď veríme, že Biblia je Božie slovo, tak musí mať nejakú architektúru, nejakú skladbu, nejakú štruktúru, ktorá prekračuje ľudský rozum a ľudské schopnosti, pretože toto, aj keby ste mali najrýchlejšie počítať, že sveta, tak jednoducho dokopy nedáte, ale musí to byť dopredu pripravené, naplánované. Ináč tieto veci pochádzajú od jedného človeka, ktorý sa volá Ivan Panin, ktorý 50 rokov sa venoval heptatickej štruktúre Biblie a nezanechal po sebe iba tieto dve stránky, čo sme mi pozerali, ale 43 000 strán písaných drobným písmom, ktoré do nekonečnosti vlastne ukazujú tú štruktúru 7 v Biblii, čo všetko je vlastne deliteľné, alebo násobok 7. A bol to človek, ktorý vlastne sa narodil v Rusku, potom emigroval v Spojených štátoch, uveril tam, vlastne mal doktorát z Harvardu a potom vlastne, keď uveril, tak vedel po grécky, tak sa začal venovať vlastne novej zmluve a tomuto sa venoval a vlastne tento text ešte len časť toho vyšla knižne, ale je to vlastne dosť také predávané, pretože sú tam neuveriteľné veci a tu sme len pár z toho vlastne uviedli. Napríklad je tam aj takáto zvláštna vec, že Matúš používa vo svojom evanjelium 42 slov, čo je zase násobok 7x6, ktoré nie sú v žiadnych iných novozmluvných knihách. Čiže jeho kniha je výnimočná tým, že obsahuje určité slová, ktoré nie sú v žiadnych iných knihách. Tieto slová náhodou majú tiež toľko písmen, ktoré je deliteľné 7. No a otázka je, ako to vedel spraviť. Hej? Teda sú dve možnosti, že sa všetci na začiatku dohodli, že vieš čo, Matúš, ty napíšeš také evanjelium, kde budú také slova, ktoré my nenapíšeme a budú deliteľné presne 7. Hej? Zapíš si to dobre, tak sa dohodneme. Samozrejme, to je absurdné, pretože nepísali v rovnakej dobe. Pavol a Peter zomreli dosť skoro, takže Ján ešte vtedy vôbec nič nepísal. Alebo je teda druhá možnosť, že písal ako ostatní, že si pozrel, aké slova tam nedali, aké slova neuviedli a presne tie tam dal, aby im všetkým ukázal. Hej. No. Je tam jeden problém s týmto, že to isté platí aj pre Marka, pre Lukáša, pre Jána, Jakuba, Petra a Judu. Aj oni museli písať potom ako posledný. No, čo samozrejme nejde, len jeden môže písať ako posledný. Čiže sú to také zvláštnosti, ktoré sú v Božom slove, ktoré nám naozaj ukazujú, že Biblia sama o sebe nie je nejakou zbierkou starozmluvných textov alebo nejakých židovských povier, to, čo sme začali v Petrovi čítať, a že naozaj to isté slovo je to slovo, ktoré je podložené nejakou objektívnou pravdou, objektívnou skúsenosťou, že tak ako Peter máme aj my nejaké svoje zážitky, svoje skúsenosti, Boh sa nás dotkol sa našich životov a zažili sme Boží dotyk, ale zároveň je tu aj Božie slovo, ktoré nám zjavuje a ukazuje tú nekonečnú zložitosť Božej povahy, Božej podstaty a to nás vlastne dáva do nejakej pozície, kde sa musíme rozhodnúť, že čo s tým vlastne spravíme, čo bude nejaká odpoveď, pretože Biblia neobsahuje len veci, ktoré sa týkajú prvého príchodu Krista, ktoré sa týkajú nejakých dávnych vecí. Neviem, či ste si to niekedy uvedomili, ale napríklad Biblia obsahuje 8362 prorockých veršov. Čiže dosť značnú časť Biblie tvoria proroctva. Tie zahrnujú asi 1817 predpovedí o 737 udalostiach. Čiže Biblia vidíme, že nedáva len 5 nejakých takých vágnych proroctiev, lebo to určite sa splní, nejaké také tie hmlisté Nostradamovie proroctvá, ale dáva veľmi konkrétnych 737 proroctiev, ktoré sa naplňa alebo sa naplnili. A každý detail, ako sme hovorili, Ježišovho života je vopred predpovedaný a celé slovo poukazuje na neho. V Zjavení 19 hovoríme, že duch Kristov je duch proroctva. Že vlastne alebo duch Kristov svedčí o Kristovi, prorokuje o Kristovi a našou úlohou je vlastne, čo s týmto spravíme, ako na toto zareagujeme, pretože nielen, ako hovorím, sú tam nejaké minulé proroctvá, ale nájdeme v Biblii proroctva o nejakom Danielovom 70. týždni, o nástupe šelmy, o znaku šelmy. Nájdeme tam proroctvo o falošnom prorokovi, ohavnosti spustošenia, veľkom súžení, skriesení rímskeho impéria, Armagedonu, králi z východu, útočisko vetové, napríklad o vytrhnutí tam nájdeme proroctva o miléniu a Ježiš nám hovorí, že lebo amen vám hovorím, že dokiaľ nepominie nebo a zem, ani len jediná jota,
alebo jeden puntík nepomine zo zákona, dokiaľ sa všetko nestane. Čiže vidíme, že Biblia nás vystriha a dáva nám aj budúce veci, ktoré sa stanú a uisťuje nás Ježiš Kristus, že ani jedna vec nepomine nejako bez toho, aby sa naplnila, ale každé proroctvo sa naplní, každá vec sa stane. A Izajáš hovorí dokonca 40:60, ktorý oznamujem od počiatku to, čo bude nakoniec, od pradávna veci, ktoré sa ešte nestali, ktorý hovorím, moja rada stojí a činím všetko, čo sa mi ľúbi. Čiže toto je pre nás ten bod rozhodnutia, že áno, je úžasné, že Biblia nám hovorí o prvom príchode Krista, ale takisto nám hovorí o jeho druhom príchode. Hovorí nám o tom, že naozaj, ako som hovoril, každý z nás sa raz predstavíme pred neho, že to nie je nejaká fantasmagória, ale že je to štatisticky vysoká pravdepodobnosť, ktorú musíme zvážiť, že naozaj čo vtedy. Som pripravený stretnúť sa s ním, som pripravený na jeho príchod, som pripravený tam prísť do toho miesta, kde už nebude nejaká druhá šanca, kde nebude druhé rozhodnutie, kde už nebudem mať možnosť niečo zobrať späť. Tak my ako kresťania by sme tak nejako s týmto mali žiť a na záver vám prečítam jeden text, ktorý napísal jeden človek v Rwande pred nejakými 35 rokmi. Mu dali na výber, že buď sa zriekne kresťanstva, alebo ho zabijú. A on si zvolil teda, že radšej zomrie, ako by sa mal zdať z kresťanstva. A noc predtým, ako bol popravený, tak napísal také prehlásenie tam v tom žalári. A čas neho hovorí asi toľko, že než mu urknem tvárou tvár obeti, nebudem váhať v prítomnosti protivníka, vyjednávať pri stole nepriateľa, máčať sa v mori popularity, ani blúdiť v blúdisku priemernosti. Nezdám sa, ani nebudem ticho, ale budem pokračovať, budem sa modliť, trpieť a kázať pre Krista. Som učeník Ježiša Krista, musím kráčať, až dokiaľ nepríde, dávať, až dokiaľ mám čo dať, kázať všetko, čo viem a pracovať, až dokiaľ ma nezastaví. A potom, keď on príde pre svojich, tak ma spozná a môj štít bude čistý. Čiže toto je taká tá výzva našich životov. A niekto raz povedal, že jednoduchšie je pre Krista zomrieť, ako pre neho žiť. A to je taká výzva, pred ktorou stojíme, že áno, ako tá smrť je hrdinská, ale vlastne to každodenný život je niekedy taký zložitejší a človek začne pochybovať, začne váhať, čo má, ako má. Tak tým dôvodom alebo tou istotou, ktoré nám dáva Božie slovo, je to, aby sme videli naozaj tie budúce veci, že sú večné, že to je to, čo trvá, to je to, čo má tú pravú perspektívu a to, že dnešný svet, ten, ktorý vidíme, aj keď sa to zdá neuveriteľné, tak jedného dňa pominie a na to musíme byť pripravení. Čo bude teraz? A kde je naša budúcnosť? Na akej ceste idem? A musíme to, tak by som to prirovnať, že je to ako bezodná priepasť, nad ktorou je 100 mostov trebárs. A ľudia hovoria, že môžeme ísť po hoci ktorom moste, však každý vedie ku Kristovi a každý nás dobre privedie na tú druhú stranu. A ľudia vyjdú na tie mosty, ale musíme si uvedomiť, že jedného dňa príde taký bod, kedy sa všetko zatrasie, kedy všetko spadne, všetky mosty sa zrúcajú, ktoré Boh nevystavil a ostane len ten jeden, ktorým je Ježiš Kristus. A ten, kto nie je na tom moste, tak ten jednoducho spadne, a len ten, kto je na tom moste, ktorý sa volá Ježiš Kristus, ten bude zachránený. To je ten človek, ktorý nespadne do tej priepasti, ale ktorý príde do dobrého cieľa. A verím, že to je to, čo aj vy chcete, že čo je aj vašou ambíciou, aby sme prišli do toho cieľa a naozaj buďme si vedomi toho, že Biblia je živým Božím slovom, že má úžasné vlastnosti a má také parametre, ktoré nemá žiadna iná kniha na svete, žiadne iné proroctvá alebo v úvodzovkách Božie slova nemajú tú vnútornú logiku, ktorá ich podporuje v tom vyjadrení. Ako hovoríme, len proroctvami treba sa dá preukázať, že aké veľké sú tam tie pravdepodobnosti, že naozaj ten, kto to napísal, musel vedieť dopredu, čo sa stane, čo sa odohrá. A to nevedel nikto. A keby si našiel dneska človeka, ktorý ti povie, že vieš čo, tak za 30 rokov sa stane takýchto 300 udalostí v tvojom živote, aj ty si to napíšeš, a teraz, keď príde ten čas, tak zazíš, wow, to sa naozaj stalo. Naozaj sa to stalo. Tak čo povieš? To je náhoda? To nejaký fanatik náboženský, iba náhoda to bola. Ne, ale zamyslíš sa nad tým, že ten človek naozaj vedel volačo. Ten človek mal naozaj nejaké poznanie, ktoré ja nemám, vedel dopredu, mal nejaké informácie, ktoré mne sú nedostupné a dal mi ich dopredu. A budem nad tým rozmýšľať, že to asi nebol obyčajný človek. A toto isté je s Bibliou, je to kniha, ktorá nemá parametre obyčajnej knihy, ktorá neobsahuje údaje obyčajnej knihy, ale má určité vnútornú štruktúru alebo určité proroctvá, ktoré poukazujú na to, že je výnimočná, že je jedinečná a že len ten, kto sa s ňou zosynchronizuje, kto sa s ňou zjednotí, tak ten príde do toho dobrého požehnaného konca. A týmto by sme to uzavreli. Nechcel som vás nejako
nudiť alebo čo, ale verím, že tieto veci trošku ostanú vo vašom srdci a že dajú taký nový náhľad na Bibliu, že naozaj to není len tak obyčajná kniha, že keby som mal týždeň voľná, ja také niečo podobné napíšem, ale že je to naozaj niečo mimoriadne, je to niečo jedinečné, čo žiaden človek alebo rada mudrcov sa nemohla stretnúť a napísať, pretože tieto posolstvá prekračujú rámec ich vedomostí, rámec ich doby, rámec ich vlastných limitov a obmedzení a má naozaj podstatu Boha. Takže poďme sa postaviť, poďme sa chvíľku modliť a dajme aj priestor, aby to nejako trošku sa uľahlo v našich srdciach. Chválime ťa, Pane, vyvyšujeme Tvoje sväté meno. Ďakujeme Ti, Pane, že Ty si sa stal slovom, že Tvoje slovo nie je mimo Teba, ale Ty si tým samotným slovom, preto nás ani neprekvapuje, že Tvoje slovo je mocné, že Tvoje slovo je živé, že Tvoje slovo nás môže uzdraviť, že nás môže vyslobodiť, že môže priniesť zmenu do našich životov. A tak otvor naše oči, Pane, aby sme neboli slepí a hluchí voči tomuto slovu, ale aby sme videli, Pane, že Tvoje slovo nie je slovom človeka, že Tvoje slovo nie je slovom nejakých mudrcov, ale že je väčšným Božím nadprirodzeným posolstvom určené pre nás, aby nás priviedlo k spaseniu, aby nám dalo tú múdrosť, že spasenie je jediné v Kristu Ježišovi, že On je to jedinou cestou a životom, že On je tou hlavnou témou Biblie a že to všetko, čo je v nej napísané na náš úžitok, na náš prospech, aby sme mohli byť pripravení vykonať Tvoju vôľu, aby sme boli pripravení žiť pre Teba, Pane, tak nám pomôž vidieť naozaj tieto slova ako tú realitu, ktorá prežaruje týmto materiálnym svetom, aby sme videli, že nie to, čo vidíme, je večné, to, čo naše oči vidia, čoho sa naše ruky vedia dotknúť, ale to, čo hovorí Tvoje slovo, pretože to je to, čo nepominie, ale to, čo zostáva na veky, to je to, Pane, kde ani jeden sľub, ani jedno zasľúbenie sa neostane nenaplnené, ale sa naplní a tak nám daj múdrosť a rozumnosť, aby sme boli pripravení, Pane, čeliť týmto veciam, čeliť týmto proroctvám, aby sme vždy spravili múdre a rozumné rozhodnutie, aby sme neboli ako ten človek, ktorý premrhal čas milosti a potom chcel aspoň, aby mohli svojim bratom kázať, ale ty si povedal, nie, mám Mojžiša, tomu musí stačiť. Tak daj, Pane, aby naozaj Mojžiš nám stačil, aby sme vedeli z Tvojho slova vyčítať Tvoju múdrosť, aby Tvoje slovo nás pripravilo, aby pripravilo naše srdcia pre tú skvelú nádej a pre tú skvelú budúcnosť, ktorú si nám pripravil. Preto ťa chválime, Pane, a vyvyšujeme v mocnom mene Ježiš. Amen.